Ahojte priatelia, volám sa Marian Gonda a vítam vás u nás v predaní Indian Zvolen. Už dlhých 12 rokov sme prvým autorizovaným dílerom tejto legendárnej značky motocyklov na Slovensku. Ako to všetko začalo? No, v roku 2010 sme sa s mojím dobrým kamarátom rozhodli, že vo Zvolene otvoríme predaniu motoriek, príslušenstva a oblečenia. Zo začiatku sme predávali motocykle značky Triumph, príslušenstvo a tak ďalej. Po roku a pol sme však zistili, že Jano má svoj biznis, má veľký pneuseriu zo Zvolenia a proste nemá čas sa venovať dvom veciam naraz, takže ostal som vo firme sám. Tým pádom som začal rozmýšľať, čo ďalej. Chcel som na Slovensku dotiahnuť nejakú silnú motocyklovú značku, ktorá tu ešte nebola. No a vzhľadom tomu, že sa celý život vozím na čoproch aj cruiseroch, iné mašiny ma nezajímali, tak som sa uberal týmto smerom. Jazdil som tedy na motocykli značky Harley Davidson, bol to V-Rod, ktorá bola vtedy špičková technologický mašina. No a na jednom produkčnom videu som videl, ako Američania postavili 8 cruiserov rôznych značiek, medzi nimi bol aj ten V-Rod, ale hlavne bol tam Indian Scout ako nový model. Čudujme sa svete, ten závod na štvrťmíle v tom teste vyhral, takže bolo vymalované, bolo mi už jasné, že ktorým smerom sa budem uberať. V Čechách vznikala nová dealerská sieť značky Indian, tak som oslovil zástupcov tejto značky, firmu Meteor Motor Tech. Veľmi v krátkej dobe prišli do Zvolena, pozreli si predaniu, páčilo sa im, bola nová a hneď sme sa dohodli. Vedel som, že nebude jednoduché na slovenskom trhu etablovať novú značku, ale stálo to za to, bolo to veľa práce a podarilo sa. Ďalej spolupracujem s Janom Krnáčom, pretože robí pre mňa zákazkový servis motocyklov, nových aj jazdených. Jano patrí medzi najlepších servisákov na Slovensku, kto ho pozná, určite o tom vie. Za celý život sa zapodieva servisovaním motocyklov, stávaním stavieb, rieši veterány a tak ďalej. Takže wow, som veľmi rád, že spolupracujem. Veľkou devízou nášho dealerstva, vzhľadom tomu, že sme malé dealerstvo, je osobitný prístup k zákazníkom. Ja som tu stále k dispozícii od rána do večera, piatok, sviatok, telefonicky, osobne som tu sám, takže zákazníci sa na mňa môžu kedykoľvek spoľahnúť. Tak priatelia, pokiaľ máte záujem nás poznať osobne, príďte ku nám do Indian Zvolen a radi vám splníme vaše sny.